Krajinovič, no a domáci Teo Hojč dnes povolal Lópeza, Sokolovského, Stančáka, Jasečka, Toumsa, Hliváka, Židzika, Makulu, Jurička a Fuseka. Arbitrami dnešného stretnutia sú páni Šarišský, Dolšek a Živocký. V Spišskej Novej Vsi je už všetko pripravené na úvodný rozkok. To bola naozaj bitka dvoch vysokých výšok. Dvoch hráčov, ktorí patria k najvyšším v celej SBL-ke. Michal Fusek, ten úplne najvyšší, dokázal uspieť. Strata Fuseka. Šanca pre Prievidzu, ktorá si dala ale ťažkú prihrávku. Spišskí rytieri ju zachytili. López. Dnes, aj keď Prievidza nevyhrá, ale nevyhrá ani Handlová, tak už bude 100% jasné, že Prievidza sa do play-off pozrie, aj napriek tomu, že sa dlhodobo výsledkovo trápi. Nevyhrala už 4 stretnutia, ale naposledy uspela na palubovke Handlovej a prakticky tam zlomila ten handlovský odpor. Odvtedy MBK hrá prakticky s juniormi a už len dohráva sezónu. Trojka išla mimo, ale úspešný hostujúci doskok. No a sú tu otváracie body zápasu. Presadil sa skúsený Prievidžan Marek Jaš. Ešte raz sa vrátim k tej prievidsko-handlovskej vzájomnej bilancii z tejto sezóny. Handlová vyhrala 2 zápasy, Prievidza rovnaký počet, avšak Prievidžania dokopy v tých dvoch stretnutiach, ktoré vyhrali, nazbierali skóre plus 24. No a to Handlová mala výrazne vyššie, čo i len v jednom zápase, keď doma vyhrala s Prievidzou 93-59, okrem toho aj tesne 57-55, takže vzájomný zápas má lepší tým Handlovej, ale tomuto nie je príliš platné, pretože pred záverečnými dvomi kolami by Handlovčania museli obe svoje stretnutia vyhrať, naopak Prievidza prehrať. Úprimne dnes sa to očakáva, pretože trápiaca sa Prievidza nastupuje na pôde Spišskej Novej Vsi. No a čo sa týka Handlovej, tá zase v Leviciach. Bookmakeri vypísali aj patričné kurzy na Handlovej, v Leviciach je kurz cez 10. No a čo sa týka tohto stretnutia, ktoré budeme spoločne sledovať, tak tam na Prievidžanov okolo 5. Nie sú až takí outsideri ako Handlová, ale jednoznačným favoritom sú domáci rytieri. Prievidžania už s druhou na históriu tohto klubu katastrofálnou sezónou, s obrovskou stratou na 6. Inter Bratislava, konkrétne 6 víťazstiev, pritom Prievidza za celú sezónu zaznamenala iba 7. Takže z tohto pohľadu je to naozaj možno číslo opticky nízke, ale tá realita je drakonická. 2 body Spišskej Novej Vsi z rýchleho breaku na konto Lópeza, ktorý patrí k najlepším strelcom našej najvyššej basketbalovej súťaži s priemerom 17 bodov na stretnutie. Môžeme si povedať súbežne, aké stretnutia začali dnes, nakoľko ide už o predposledné kolo. Sa hrá tak málo tradičná stretávka v všetkých 4 zápasoch, inak to bolo v tejto sezóne dosť rozhádzané. Ale v predposlednom kole už na základe regúl museli týmy garantovať, že všetky budú mať na konte 26 zápasov a zvyšné 2 kola začnú v súbežnom čase. Obrovský tabulkový šláger sa hrá v Komárne, kde Komárno ako štvrtý tým tabulky víta 6. Inter, ale oba celky majú na konte bilanciu 13-13 a tak sa dosť podstatne dnes môže rozhodnúť, kto obsadí napokon 4. a kto možno až to 6. miesto. Medzi touto dvojicou je ešte Lučenec, ktorý má tiež 13-13, všetko momentálne len na základe skóre, ale na konci sezóny bude rozhodovať vzájomný zápas v prípade tých identických výsledkov. Lučenec hrá zase v rozbehnutom svite, ktorý má momentálne zo všetkých celkov SBL-ky najväčšiu formu, neprehral už vyše mesiaca a naozaj
Tá forma medveďov je obrovská a možno začínajú byť v play-off, aj keď do neho pôjdu buď z druhej alebo tretej pozície. Veľkým ohrozením pre spišských rytierov. Okrem spomínaných dvoch stretnutí a tretieho, ktoré sledujeme, sa hrá ešte zápas Levíc s Handlovou. Porušená časomiera na 24-sekundovú strelu. Stav teda nerozhodný, 4-4, ostáva v platnosti, krátka trojka, ešte doskok a úspešný blok Fuseka. Ten využil svoje centimetre. Dobrý návrat pod vlastný kôž aj od Viktora Juríčka, ktorý sa už predstavil aj v slovenskej reprezentácii. Jeden z najskúsenejších Slovákov v SBL-ke. K ním patrí už aj Dalibor Hlivák, ktorý sa výraznejšie v SBL-ke prvýkrát do povedomia fanúšikov zapísal v bratislavskej Karlovke. Juríček teraz nedokázal zastaviť supera, no a Prievidza ide do vedenia. Po druhýkrát v zápase vyhrávajú hostia o 2 body. No a hneď na úvod vidíme situáciu 2 plus 1. Marek Jaš potom, ako premenil strelu s faulom, môže pridať extra bod, čo sa mu podarilo. No a Prievidza prepisuje svoje najvyššie vedenie v zápase, vyhráva o 3 body. Usek, dobre mu brnkol po ruke, super. Bol ním Hukič. Hukič nedal dýchať Fusekovi, vie, že Fusek ten handling nemá možno až tak kvalitný ako spiskonovojský rozohrávači, ale v čom je Fusek najsilnejší, je práve hruška a bloky, a teraz predviedol dopichnutie spod superovho koša, znížil na rozdiel bodu. Prvá štvrtina sa hrá veľmi plynulo, máme za sebou už vyše 4 minúty. Z nich sme videli 4 fauly. Táto lopta išla do zámedzia podľa rozhodcu, ktorý stal za základnou čiarou od Spiskonovovešťanov. Keď je možno z môjho pohľadu tam ešte jemné obtretie od Andersonovu nohu bolo. Práve Anderson rozohráva sa poza základnej čiary. Židzikovi pripísaná druhá osobná chyba. Na to, že je na palubovke iba minútu, je to vysoké číslo. Anderson z hranice hrušky nebol presný. Strela, ktorá neorazikovala ani len obrúč, Hlivák. Úsek. Prenechal loptu na Lópeza. López skúša to individuálne, ešte odhod na Židzika. Ale Židzik nepatrí k trojkárom, rozmyslel si pokus, ktorý mal jasne nachystaný, a tak Hlivák musel skúšať ďalekonosnú trojku, s ktorou neúspel. To sú zbytočné chyby na strane domácich, ktoré ale neboli potrestané. Veľká minela z rúk Mareka Jaša, i hneď si ju vyčítal. Marek Jaš pritom najmä v predchádzajúcich sezónach patril k najlepším trojkárom v SBL-ke. Zažil som jeden z jeho zápasov, kedy zo 7 trojok premenil 6. Dokonca, ak si vtedy dobre pamätám, tých 6 dal v slede. Bol neskutočný zápas, na ktorý si pamätníci SBL-ky určite spomenú. Teraz to vzal do svojich rúk Taylor, ale aj on míňa. Tak spoza perimetra to v úvodnej štvrtine hráčom príliš nejde. Nie príliš, ale vôbec až teraz. Prvá premenená trojka. Potom ako Prievidza minula 5 krát a domáci raz, tak na 7 krát to už spoza poloblúka jednému celkov padlo. Taylor. Lukáč. Ešte odhodil do krídla, odkiaľ prichádza nepresná trojka. Tak Prievidza sa snaží ohroziť superovku už najmä ďalekonosnými strelami, ale tie jej nevychádzajú. A teraz padla naopak jedna domácim zo strednej vzdialenosti. Thomas, jeho štvrtý bod v zápase, a vedenie rytierov
momentálne už 12-7. Hukič. Jeho trojka presná nebola, tak Prievidza sa veľmi trápi. Na trojke, čo vymyslí López. Lópezove kľúčky, bol zastavený Jašom. Rizik sa dobre postavil do zakončenia súpera, druhé už nemal šancu zastaviť. Pekná strela od Toumasa. Thomas sa už stal dočasne najlepším strelcom zápasu, keď preskočil 5-bodových Lópeza a hostujúceho Jaša. A už sa rytieri získavajú ďalšiu loptu zadarmo. A Thomas si verí, ale teraz jeho trojka iba na obruč. Oba týmy striedajú. Juriček späť do hry a spoločne s ním hráč s číslom 1, ktorým je Dmitro Sokolovský. Mimo našich kamier prišiel do hry na strane hostí s 24-kou prvýkrát Kincel. Okrem hráčov, ktorí už boli na hracej ploche, má tréner Krajinovič v dispozícii ešte Krčmárika a Teličáka. Mladý Kincel hneď premieňa trojku. Tak to je skvelý vstup Kincela do zápasu. A vyrovnanie na 12-12. Lukáč, aj on to skúsi. Tak Prievidza dlho čakala na svoju prvú trojku. Razom páli ostrými. Dokonca dve premenené trojky v slede. A skôr by malo byť 13-15. Tak viaceré nepresnosti u miestneho zapisovateľa, ktorý prirátava body. Teraz trošku nesystematicky, už viackrát opravoval priebežné skóre. Ale potvrdený už aj v oficiálnom zápise o stretnutí stav 13-15. Žiadna z tých trojok nebola nejaká, kde by sa dalo diskutovať, či bol alebo nebol prešla. Teraz vyrovnanie na 15-15. Necelých 90 sekúnd pred koncom prvej štvrtiny. Tá sa stále hrá vo veľmi rýchlom tempe, ak si to porovnáme s ostatnými zápasmi, tak iba tu v Spiskej Novej Vsi sa hrá už 9. minúta. Na ostatných štadiónoch 8. v Komárne iba 7. Pekné uvoľnenie, evidentne nacvičený signál, no a odkedy prišli mladé pušky na palubovku, tak sa priebeh hry absolútne zmenila. Obrovská pochvala, či už pre Lukáča, ktorý premenil ďalšiu trojku, alebo predtým Kincela. Fantastické naskočenie do hry. Niekedy sa naozaj oplatí dať priestor aj slovenským mladým basketbalistom. Teraz to ukazuje dvojička Kincel Lukáč. Ľahká strata domácich a 2 body z rýchleho brejku. No a Spišská Nová Ves prehráva prvýkrát v zápase o 5 bodov. Pekné uvoľnenie Toumasa, Židzík, to je diaľnica až do koša, ktorú si skúsený Slovák vychutnal. 17-20. Zaujímavá prvá štvrtina. Pekná individuálna akcia od hostujúceho Taylora, ktorý si otvára
bodový nástrel v zápase a navyše nemusí ostať len pri tom, pretože pri jeho zakončení ho faulovali Juriček po druhýkrát v prvej štvrtine. By Prievidza mohla zaznamenať situáciu 2 plus 1. Už raz sa to podarilo Jašovi, teraz aj Taylorovi. No a BC odskakuje domácim rytierom. Ale Juríček s premenenou trojkou. Viktor je známy tým, že aj keď je pivotom, tak mu nerobí problém premeniť trojku. Dôležitý moment pred koncom prvej štvrtiny. Určite Prievidza ju bude chcieť dohrať v držaní. Ale prečo by sa nevyrútila do koša skôr, keď rytieri nedôsledne bránili, ale dostatočný čas na to, aby ešte dokázali premeniť svoju strelu. Tento moment ešte rozhodcovia prediskutujú. A čakáme, či náhodou nebudú pripísané dva trestné.